Vítajte pri ďalšej epizóde Balance rozhovorov. Dnes opäť s terapeutom Zdenom Kytlerom. Zdeno, tvojimi terapiami si prešli stovky klientov. Prečo sú vlastne ľudia nešťastní alebo cítia, že sú nespokojní v živote? Pretože nerobia to, čo chcú. Pretože nežijú to, čo chcú. Dobre, ale čo to znamená, že nežijem, čo chcem, nerobím, čo chcem? Konkrétne. Robia to, čo si myslia, že by mali robiť. To znamená, robia to, aké majú svoje vlastné presvedčenia, že takto nejako by som mal fungovať, takto nejako by som mal žiť. A kde zobrali tieto presvedčenia, ktoré im hovoria, ako by mali žiť? Prakticky vždy je to od rodičov, od spoločnosti, je to vlastne výchova. Čo je to výchova? Výchova je, keď nám ukladajú s dobrým úmyslom rodičia, že akým spôsobom by sme mali v určitých situáciách postupovať, čo by sme mali v určitých situáciách robiť, aby sme nejakým spôsobom prežili, aby neprišiel nejaký trest, nejaké odsúdenie alebo niečo také. Hej, lebo po útere sa musíš byť čistý, lebo čo povedia susedia a podobne. Hej. A tieto presvedčenia, ktoré sme teda prevzali väčšinou cez tú výchovu, máme všetci rovnaké? Nie, sú rôzne tie presvedčenia. Vlastne sa dajú, to je to, čo robím, akože dajú sa rozdeliť do takých 5 základných kategórií. Voláme to zranenia duše, tak to popísala tá Lisa Bourbeau, podľa ktorej akoby postupujeme, ale toto je oveľa starší koncept. Už od nejakých 50 rokov to ide, alebo ja neviem, možno ešte skôr, hej, toto základné delenie. Je to vlastne taký balík nejakých presvedčení alebo nejakých programov, nejakého spôsobu správania, ktorý nás ochraňuje pred niečím negatívnym. Čiže pred tým odsúdeným alebo pred vylúčením, pred čímkoľvek, čo môže byť negatívne. A si povedal, že tých zranení duše je 5. Vieš mi ich teda viacej približiť? Áno, viem. Takto je to odmietnutie, opustenie, poníženie, zrada, krivda. Ale to sú len názvy, aby sme lepšie to vedeli nejakým spôsobom uchopiť a podobne, lebo v iných časoch, akože predtým skôr, keď s tým pracovali, tak to volali trochu iným spôsobom, len nebol celkom zrozumiteľný. Čiže toto je také celkom zrozumiteľné. Vlastne ide o balík správania, ktorý prevezmeme ako nejakú našu osobnosť. Nejakú masku, niečo, čo hráme, nejakú postavu, niečo, čo hráme. Zranenia duše má každý človek? Prakticky každý, lebo oni vznikajú vtedy, keď si vytvárame nejaké zručnosti. Nejakým spôsobom sa snažíme prežiť a tým pádom nám nejako vznikajú aj tieto zranenia. Každý má zranenia duše, ale má ich každý aj rovnaké? Nie. Je tam rôzna kombinácia vždy. Väčšinou majú 2-3 tieto zranenia tí ľudia, ale podľa Lisy Bourbeau máme všetci všetko. Lebo oni nám dávajú nejaké zručnosti, nejaké schopnosti, ako prežiť a tým pádom my potrebujeme všetky. To znamená, že dajme tomu nejaké opustenie, nám dáva nejaké umelecké cítenie, nejakú empatiu a podobne. To v živote potrebujeme. A dajme tomu, krivda nám dáva schopnosť systematicky pracovať. To v živote potrebujeme. Takže môže mať, ale my samozrejme si podľa toho, čo potrebujeme, si vytvoríme nejakú kombináciu. Čiže nemáme všetci rovnaké, dokonca máme každý úplne odlišnú tú kombináciu. Teda nie je to také, že naplno mám jedno, naplno mám druhé, ale vždy je to nejak, že niečoho viac, niečoho menej a to dáva nejaký celok, nejaký súbor. Čiže každý má súbor zranení duše, ale každý má inak percentuálne rozložené tie zranenia. Áno.
Vieme si to predstaviť ako nejakú sadu nástrojov. Automechanik potrebuje určitú sadu nástrojov, neviem, nejaký záhradník potrebuje určitú inú sadu nástrojov a keď niekto, hej, sa venuje trebárs obidvom tým činnostiam, tak potrebuje obidve alebo nejako sa mu prekrývajú alebo niečo také. Ty robíš terapie práve na zranenia duše. Aké výhody vlastne prinášajú tieto terapie? Prečo ich vlastne robíš? No najprv by sme si mali povedať, že čo sú vlastne nevýhody tých zranení, že prečo o tom vlastne rozprávame, že o čo tu vlastne ide, lebo však dobre, mám zranenia, je to fajn, sú to nejaké je to nejaké náradie, sú to nejaké nástroje a teraz čo? Problém je v tom, že tie programy, ktoré nám vytvárajú to jedno zranenie, nás vlastne nútia jednať podľa toho, aké tie programy máme. To znamená, že nežijeme slobodne. A tu sa vraciame vlastne na začiatok, k tomu, čo sme povedali, že prečo sú ľudia nešťastní, prečo ľudia majú partnerské konflikty, pretože žijú podľa programov. Vnútorných presvedčení hlbokých a nie podľa toho, čo by chceli. To znamená, že my tie nástroje z tých zranení vlastne nevieme používať slobodne. A to vedie k obrovským problémom. Zranenia duše, podľa toho, čo si povedal, sa aktivovali, ak to tak môžem povedať, ešte výchovou, teoreticky teda v detstve? Áno, väčšinou sa aktivujú v detstve, ale môžu sa aktivovať už dokonca v prenatálnom veku. Lebo to dieťa vníma tie emócie tej matky a môže mu z toho vlastne vzniknúť nejaký stres alebo niečo také a on si to potom nesie ďalej. Ale mal som veľa ľudí, veľa klientov, ktorí mali trebárs to opustenie vzniká z nejakého oddelenia od matky, to je presvedčenie, že som sám a na základe toho získam nástroje, ako sa s tým vysporiadam, že som sám. A pre nich vzniklo im to, dajme tomu, keď boli niekoľko hodín oddelení od matky po porode. Rozumiem. Spomínal si partnerské vzťahy. Akým spôsobom sa zranenia duše vedia ukázať cez partnerské vzťahy? No, my si vlastne väčšinou toho partnera vyberáme tak, aby mal kompatibilné traumy. To mne zaujímavo. Čo to znamená? Že tá príťažlivosť nastane, keď mi ten partner zrkadlí určitým spôsobom, alebo zobúdza, alebo nejako narába s tými mojimi traumami, ktoré mám ja, s tými presvedčeniami. To znamená, že často sa ľudia stretnú a vzájomne pocítia tú príťažlivosť práve na základe tých programov. No dobre. A keď sme si vlastne povedali, že tie programy sme získali v detstve, tak my ich používame vlastne ako dospelí ľudia. V dospelosti si podľa toho aj pritiahneme partnera na základe tých teoretických detských programov? Áno. Presne takto to funguje. My si ich nesieme z detstva. Totiž my pri konflikte, keď nastane určitá konfliktná situácia alebo nejaká ťažká situácia alebo niečo také, niečo dramatickejšie, čo môžeme nazvať nie úplne normálnou situáciou, tak my vlastne jednáme z toho 5-ročného dieťaťa alebo z toho obdobia, kde ten program vznikol. To znamená, že ja keď sa ako 5-ročný naučím nejaké schopnosti, niečo, ako vyviaznúť z nejakej situácie, tak presne toto isté použijem ako dospelý človek. Bez toho, aby som si toho bol vedomý. Čiže automaticky použijem. Automaticky. A to je práve ten problém pri tých zraneniach. To znamená, že dvaja ľudia sa stretnú, majú nejaký partnerský vzťah a v skutočnosti majú vzťah medzi sebou dve sady automatických nejakých reakcií, presvedčení a podobne. Čiže tie terapie na zranenia duše, oni nejakým spôsobom prepisujú tie automatické reakcie, aby si mohol konať slobodne? Aby si nemusel len reagovať z toho 5-ročného dieťaťa?
Nie je to úplne celkom tak, je to skôr tak, že oni oslobodzujú človeka od toho, aby mohol jednať tak, ako on potrebuje. Čiže ak chce jednať podľa tej automatickej reakcie, tak si to môže dovoliť. Ale pokiaľ to nemá vyčistené, a to väčšina ľudí nemá, aj pokiaľ to nemá vyčistené, tak nemôže jednať inak. Rozumiem. Je to doslova o to prinúti. Čiže keď to chce mať vyčistené, tak treba prísť na terapiu. Áno, isté. Alebo sa na to zamerať ako nejakým spôsobom, že dá sa to, vie si to človek aj sám nejako, aspoň veľkú časť toho, že sa na to zameria, pozrie sa, že čo to tam vlastne mám, prečo takto jednám a podobne. Toto väčšina ľudí to nerobí. Len tak jedná. Mhm. Hej. Povedzme, dajme si nejaký, akože príde nejaký konflikt, ja neviem, partnerka hovorí partnerovi, počúvaj, ale ty tu doma nič nerobíš, ako, a neviem, stále sa len povaluješ a podobne. A on pritom môže mať presvedčenie, že robí, čo väčšinou má, hej, že robí, že sa tak narobí a podľa toho zranenia mu môže nastať reakcia. To znamená, že keď má treba zradu, tak mu nastane reakcia, že to začne celé organizovať a vydať, akože to, jak si predstav, hej, čo, ako sa to so mnou rozprávaš, alebo niečo také. Hej. Keď má krivdu, dajme tomu, tak tížko si sadne niekam do kúta a má veľmi zlý pocit z toho, ako mu tá partnerka krivdí. Keď má opustenie, tak mu príde, zavalí ho smútok. Hej, keď má, ja neviem, poníženie, tak sa cíti ponížený a snaží sa jej nejakým spôsobom vyhovieť. Mhm. Hej, keď má odmietnutie, tak pravdepodobne sa zašije niekam do kúta, niekam akože, aby na ňa nekričala, alebo niečo také, aby mu to nevyčítala. Hej, to sú automatické reakcie. Tieto automatické reakcie, ja zo skúseností by som povedala, že je dosť ťažké sa sám na seba pozrieť bez toho, aby som tam nebola emocionálne zakomponovaná a že si to sama neviem vždy úplne tak prehodiť bez toho, aby sa na to pozrel so mnou niekto druhý. Áno, je to ťažšie samozrejme, ale nie je to úplne nemožné. Stačí si len uvedomiť si ten jeden fakt, že jednám podľa automatu a neviem jednať inak. Čiže už keď si to zvedomím v tej chvíli, už sa s tým dá niečo robiť. Už sa môže tá reakcia rozpúšťať, už sa môžem rozhodnúť, že vyskúšam jednať iným spôsobom, aby som prekročil proste tie hranice, aby som dal nejakému systému, aby som dal na vedomie, aby som dal nejakú novú reakciu, ktorú on potom neskôr môže používať. Môže ju použiť ako bezpečnú. Čiže áno, dá sa pozrieť na to. Nevravím, že úplne na všetko. Niektoré sú tak skryté, ako hovoríme tomu, že za rohom. Niektoré sú tak skryté, že si ich jednoducho nevidíme, ale niektoré sú doslova na povrchu. Čo by si povedal človeku, ktorý by prišiel a chcel by, aby sa ľudia k nemu správali inak, aby bol v práci lepšie ohodnotený a aby ho kolegovia v práci rešpektovali? Čiže príde za mnou človek a povie mi, v práci ma nerešpektujú, kolegovia sa ku mne zle správajú a ešte aj nie som ohodnotený. Tak úplne prvá vec, spravili by sme nejaký rozhovor a tam by sme zistili, že čo konkrétne, aké to má konkrétne prejavy. Normálny nezáväzný rozhovor, pokecáme a tam nám to jednoducho vyjde. Viac menej tabuľkovo, že ktoré z tých zranení má. To znamená, nie som dosť ohodnotený konkrétne, môže vychádzať z odmietnutia, pretože tam má programy, ktoré hovoria, že nie som dosť dobrý a tým pádom si nevie vypýtať tie peniaze. Možno stačí, aby si ich vypýtal, že som malo ohodnotený, tak idem si ich vypýtať, ale on si ich nevie vypýtať, pretože sám seba nevidí ako dostatočne hodnotného. Okrem toho má problém prejaviť sa.
Čiže už len rozprávať s tým šéfom môže byť pre neho veľmi, veľmi namáhavé, náročné. Len pri tej predstave ho zavalí strach, stres, úzkosť alebo niečo také. Alebo to isté, nie som dosť ohodnotený, môže byť z krivdy. Hej? Keď človek si vypýta len toľko, koľko on sám uzná za vhodné. OK. Že on si proste nepôjde vypýtať viac peňazí, pretože on je presvedčený, že presne toľko to má mať. Že toľko to je hodná. Ale vnútorne alebo medzi kamarátmi sa sťažuje, že teda mohlo by to byť lepšie. No a ja neviem, z čoho by to ešte mohlo byť. Ja neviem, asi z opustenia trebárs, tam by to skôr bolo také, že ale mne je to viac menej jedno. Ja som tak celkom spokojný, že mám tu príjemný kolektív, ten plat je mizerný, ale akože sú tu fajn ľudia a je mi tu vlastne dobre. To znamená, že toto by sme robili s tým, že kde je tá príčina že toho nízkeho hodnotenia, že čo sa tam vlastne deje, ako to prebieha, a tomuto by sme našli ten koreň. A dá sa to relatívne rýchlo. Koľko trvajú tvoje terapie, keď hovoríš, že relatívne rýchlo? Tá samotná terapia je dlhšia. Toto ohodnotenie, alebo vyhodnotenie toho, že čo vlastne treba spraviť, tak to môže byť relatívne rýchle. To je, 20 minút, poloďka, alebo tak nejako. To sú také tie úplne nezáväzné rozhovory, čo si na začiatok dávame. Samotná terapia tých 3 až 5 hodín. Takže sme prebrali nejaký príklad, čo sa týka pracovnej oblasti, ale naozaj veľmi veľa ľudí hovorí aj o tom svojom zdravotnom stave. Psychosomatika už je veľmi dobre zmapovaná a je to už bežná prax, že ľudia hľadajú, čo je za ich zdravotným problémom. Dá sa to nejako aj so zraneniami duše prepojiť? Áno, iste. Keď si zoberieme, že o čom sa tu vlastne bavíme, že nás nejaké programy nútia jednať určitým spôsobom iným, ako by sme vlastne chceli. My tam cítime ten konflikt a z toho konfliktu, keď je dlhodobý, tak vlastne telo sa snaží nejakým spôsobom prispôsobiť tomu, prispôsobiť sa akoby vonkajšiemu prostrediu a jednoducho niečo robí. Čiže áno, dá sa to krásne prepojiť z týchto zranení duše, z týchto konfliktov, ktoré popisujú aj zranenia duše, vlastne môžu vznikať často tie hlavne autoimunitné ochorenia a podobne. Čiže telo nám dá jasne najavo, na čo by sme sa mali pozrieť v tom našom vnútornom svete. Áno. A to je v podstate super do nejakej miery, pretože človek je k tomu už vyslovene vedený, niekedy až donútený. A keď naozaj sa na to chce pozrieť a je ochotný niečo zmeniť vnútri v sebe, tak sa s tým dá veľmi pekne pracovať. Dá sa. Samozrejme, nie je to všeliek, to znamená, my vyliečíme trebárs, alebo my neliečíme. My pohľadáme príčinu, odstránime niekde ten konflikt a liečenie už je potom, dajme tomu, na lekároch. Často to odchádza samovoľne, ale samozrejme s lekárom je to určite lepšie. Dá sa to veľmi pekne prepojiť. Dá sa to krásne prepojiť, hej. Ako dlho trvá výsledok terapii? Toto, čo robíme, je vlastne trvalé. To znamená, že my zmeníme tie presvedčenia, uvoľníme ich doslova a ten výsledok už je vlastne navždy. Čiže nie je to len také, že fajn, po terapke mám, akože dobre mi bolo, ako je to úžasné a som tam, kde som bol. Čiže nejde o nejakú jednorazovú úľavu na nejakých pár dní, týždeň, dva, určite ale nie. Dá sa zmeniť minulosť cez terapie? Je to zvláštne, ale áno.
čo je to pre nás minulosť? Minulosť je to, čo si pamätáme, že sme zažili. A pamätáme si to cez filter tých našich zranení, tých našich presvedčení. To znamená, že keď zmeníme tie presvedčenia, keď vyčistíme ich, zmeníme pohľad a tým vlastne sa zmení tá minulosť. Príbeh ostane, dajme tomu, rovnaký, ktorý sa prihodil, ktorý sa stal, to je nejaká udalosť alebo niečo, že ostane fyzicky rovnaké, ale úplne iným spôsobom to vnímame. Zrazu to už nemusí byť nejaké tragické, dramatické, zrazu to už je s pochopením dospelého človeka, s pochopením toho, že čo sa tam vlastne dialo. Čiže napríklad capli mi 3-krát na zadok, hej, a mne tam ostala tá dráma z tej jednej príhody, z toho príbehu, ale keď sa na to pozriem, tak vlastne si spomeniem na to, že som išiel prstami do trúby, alebo som sa snažil niečo takéto a otec mi vlastne vštepil, nie možno najšťastnejším spôsobom, ale jednoducho vštepil mi, že toto nemôžeš robiť, lebo by ti to veľmi, veľmi ublížilo. Čiže prichádza nejaké pochopenie tej situácie a možno aj nejaké odpustenie? Áno, nielen pochopenie, ale aj emocionálne spracovanie, emocionálne uvoľnenie tej situácie. To znamená, že sa nám naozaj zmení minulosť. Čiže tým by som vlastne chcel povedať, že nikdy nie je neskoro na šťastné detstvo. To znie super.